Dobré ráno už prajem aj Marianovi Lazorovi, nášmu ďalšiemu hosťovi. My totižto riešime to, čo možno trápi práve vás, keď ste v ostatných dňoch pocítili veľkú vodu, ktorá padala. Padalo je veľmi veľa a bola taká záplavová. To znamená, prichádza veľká vlna až k vám domov a vy sa môžete brániť. A teraz ako? Marian, základná obrana. Základná obrana sú samozrejme vrecia s pieskom, ktoré pozná celé Slovensko. Je to ale veľmi časovo náročná záležitosť a nie je veľmi efektívna ochrana, ale je to vhodný doplnok k ďalšiemu systému, ktorý tu máme. A to je tá novinka, asi, o ktorej chceme hovoriť. Ako sa to volá? Mobilná? Sú to mobilné protipovodňové zábrany. Mobilné preto, lebo všetky zábrany sú v zemi istené zemnými kotvami, ktoré tu vidíme. Iž dĺžka aj priemer sú navrhnuté podľa podložia. Čiže keď mám niečo také sypkejšie, musí to ísť asi viacej do zemi, musí to byť hrubšie. Samozrejme, čím sypkejší materiál, tým je lepšie, aby tá kotva bola dlhšia, aj priemer väčší. A toto tam môže mať zavrtané aj 10 rokov? V zemi je to zavrtané stále, ten systém je práve ľahký tým a jednoduchý. Zároveň, že zemná kotva je zavrtaná v zemi stále a v prípade vydania výstrahy z HMU príde občan. Čiže príde čas B, to už príde čas B, sem. Ktorý občan alebo mestá a obce, ktorí budú mať tento systém, stačí, keď nosný stĺp vsunie do vrútu. Vrút vlastne končí, vidno v zemi iba tento kúsok. Nosný stĺp sa vloží do vrútu, zaistí klinom a následne sa zasúvajú hliníkové palisády. Čiže môžeme tam prisunúť takto. Áno, môžeme to tam dať samozrejme. A takto si postavím vlastne takú mobilnú stenu. Takto sa postaví mobilná stena. Zaistí sa to? Ktorá sa zaistí zámkom. A celé sa to zatiahne oproti zemi. Dobre to robíme, hej? Dobre to robiť, áno. Tak, a teraz otázka ale je, koľko vody to udrží, lebo vidím, že to sa dá nastavať aj do 3-metrovej výšky. Udrží to vody naozaj dosť. Na všetky bežné povodne, ktoré u nás boli, to vydrží. Výška môže byť 60 cm, meter, 1,5, 2 metre, 3 metre, podľa toho, kde bude ten systém umiestnený. A nepretečie cez to voda? Lebo ja by som sa bál, že sa dostane niekde cez tie štrbiny, ale vidím, že to je guma. Štrbiny nie, lebo je tam silikónová guma, ošetrená UV žiarením, teda UV filtrom, aby odolávala UV žiareniu. A rovnako je tu aj pásová guma. To je z tejto druhej strany, keď sa môže pozrieť kamerou. Čiže toto vlastne vyrovnáva terén, aby ten... Tá guma je tam na to, aby ten systém sa nepodmýval a hydrostatický tlak vody ju vlastne pritlačí k zemi. Dobre, ale keď mám ten povrch nerovný, hej, že mám tu nejaké bubny, tak Samozrejme aj táto guma slúži na to, aby ten terén vyrovnala, ale ako som povedal, tie vrecia sú vhodný doplnok, keďže v teréne bývajú aj diery po hlodavcoch, prípadne iné dutiny. A z malej dierky sa môže za chvíľku stať veľká jaskyňa. Stačí, keď vrecom sa ten priestor zabezpečí alebo niekoľkými vreciami a nemôže dojsť k tomu, aby ten systém sa podmýval. Dobre, a ste tu začali písať ako rôzne výhody, pretože chápem to, že je to mobilné, že pokiaľ voda nehrozí, tak tam jednoducho maximálne trčia nejaké stĺpiky zo zeme a keď príde voda, príde veľká búrka, viem, že som v tej oblasti. Stĺpiky sa dajú do zeme až potom, keď je naozaj jasné, že výstraha je vydaná a hrozí nejaké nebezpečenstvo. V zemi sú stále iba vrúty, nič viac. Za koľko to postavím? Teoreticky to viete postaviť za pár minút. Samozrejme, bavíme sa o dĺžke 10 metrov, povedzme, áno. Keď sú to kilometre, tak časovo je to náročnejšie, ale ten systém je veľmi rýchly, ako ste videli. Nie je potrebné žiadna veľká montáž a tá pevnosť je úžasná. Dobre, možno aspoň taký interval, lebo to ľudí zaujíma, čo to tak môže stáť, hej? Takáto stena, asi na metre by sa to počítalo, možno. Cenový rozptyl tam môže byť od 200 do 400 eur. Za meter. Ale keď si to meter porovnáte... výška, meter dĺžka, v tom sú samozrejme zaratané aj vrúty, aj nosné stĺpy. Rozumiem, čiže komplexná cena. Je to určite asi lacnejšie, ako mať vytopený barák a potom problémy doma s vodou. My sa budeme týmto mobilným stenám protipovodňovým ešte dnes ráno venovať, ale venovať sa budeme aj úplne iným veciam. Tentokrát budeme plávať po elektronických vodách.